Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Tým, že materiál ste obdržali aj program dnešného rokovania, takže poprosím vás, prejdeme teda hneď k tým procedurálnym otázkam. Je to schválenie programu dnešného rokovania, takže pokiaľ by boli pozmeňujúce návrhy, tak by sme to odhlasovali v druhom poradí. Takže poprosím vás, mestská rada odporúčila na rokovanie dnešného zastupiteľstva rokovať súhľadne materiálom, ktorý bol zaslaný, teda súhľadne s programom, ktorý bol zaslaný v materiáloch na dnešné rokovanie. Takže poprosím nás, kolegyne, kolegovia, ideme hlasovať o programe dnešného rokovania. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Tak, poprosím vás, máte niekto podľa rokovacieho poriadku pozmeňujúci návrh alebo návrh na doplnenie nejakého bodu rokovania na dnešnom zastupiteľstve? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby sme prešli ďalej. Je to voľba návrhovej a komisia mandátovej komisie. Poprosím vás, návrhovú komisiu na dnešnom rokovaní navrhujem, aby pracovala v zložení pán poslanec Balko ako predseda, pani poslankyňa Budnická ako členka komisie návrh a pani poslankyňa Hricová. Máte niekto nejaký iný návrh na zloženie návrhovej komisie? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu. Zloženie návrhovej komisie hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme na návrh mandátovej komisie. Tam návrhom sme pracovali zložení pani viceprimátorka Kazimírová, pán poslanec Obrtlík a pán poslanec Štefanča. Máte niekto nejaký iný návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na túto komisiu. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Za overovateľa zápisnice určujem pána poslanca Balka a za zapisovateľku slečnú Moniku Šmondrkovú. Zápisnica z minulého, alebo teda z ostatného rokovania mestského zastupiteľstva z 20.11. ešte nie je podpísaná a bude k dispozícii do 30 dní, pretože ešte sme to nezúradovali celé. To znamená, že do 20.12. bude overená. Ešte informácia pre vás. Z 13 poslancov dvaja sú ospravedlnene neprítomní, celkovo sú traja neprítomní. O treťom kolegovi zatiaľ nemám informáciu, ja som ho nekontaktoval, pretože nepredpokladal som, že teda nestihne pravdepodobne asi nejaké pracovné záležitosti. Dúfam, že sa to dozvieme. Dobre, takže sme uznášania schopní a prejdeme k bodu číslo 2. A to je kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, kolegyne, kolegovia. Na poslednom mestskom zastupiteľstve 20.11. bolo prijatých celkom 17 uznesení, a to od uznesenia číslo 161 do uznesenia číslo 177. K dnešnému dňu je všetkých 17 uznesení vrátane majetkoprávnych splnených. Ďakujem pekne. Ďakujem. Nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu, sú nejaké dotazy, pripomienky. Pokiaľ nie, končím rozpravu a prešli by sme k ďalšiemu teda bodu, a respektíve poradí tretiemu, a je to zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 14 z roku 2019. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia ekonomického, Milka Škodová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne.
Týmto rozpočtovým opatrením navrhujeme upraviť rozpočet mesta Žarnovica nasledovne. V bežných príjmoch a bežných výdavkoch rozpočtovej organizácii Základná umelecká škola dorozpočtovať povolené prekročenie príjmov aj výdavkov o 435 eur, ktoré získali ako sponzorský príspevok z cudzích zdrojov na akciu Žarnovické pódium. V bežných príjmoch a bežných výdavkoch základnej škole rozpočtovať povolené prekročenie príjmov aj výdavkov 1020 eur. 1000 eur je povolené prekročenie príjmov za nájomné a prevádzkové náklady, ktoré škola získala za priestory v čase, keď sa nevyužívajú na výchovno-vzdelávací proces, budú použité na učebné pomôcky, materiál na údržbu a 20 eur ako prekročenie finančných prostriedkov z cudzích zdrojov, príspevok Univerzita Mateja Bela v Banskej Bystrici za mentorovanie. V bežných príjmoch mesta povoleným prekročením rozpočtovať rodinné prídavky mesta ako osobitného príjemcu za deti, ktoré zanedbávajú povinnú školskú dochádzku vo výške 250 eur, ktoré budú použité v podprograme 1202 Rodina a deti na výplatu týchto finančných prostriedkov rodičom. V bežných príjmoch povoleným prekročením rozpočtovať príspevok z Úradu práce sociálnych vecí a rodiny na malé obecné služby, ktorý máme v zmysle dohody 19 vo výške 1690 eur, ktoré budú použité na podprograme 0602 malé obecné služby. V bežných príjmoch rozpočtovať povoleným prekročením príjmy z cudzích zdrojov vo výške 845 eur ako prostriedky z obcí na deti s trvalým pobytom v iných obciach, ktoré navštevujú naše centrum voľného času. Vo výdavkovej časti budú použité na činnosť spojenú so zaujímavou činnosťou v centre voľného času. V bežných príjmoch mesta ako transfer zo štátneho rozpočtu na úhradu nákladov matričnej činnosti dorozpočtovať 1327 eur, ktoré budú vo výdavkovej časti použité na podprogram Matrika. V bežných príjmoch transfer zo štátneho rozpočtu za deti navštevujúce predškolskú výchovu dorozpočtovať 158 eur, ktoré budú vo výdavkovej časti použité v programe 0802 Materská škola v rozpočtovej organizácii. V bežných príjmoch ako transfer zo štátneho rozpočtu na úhradu nákladov preneseného výkonu štátnej správy znížiť normatív v základnej škole o 2678 eur na základe poklesu počtu žiakov k 15.9. V bežných príjmoch mesta transfer zo štátneho rozpočtu na úhradu nákladov preneseného výkonu štátnej správy dorozpočtovať 166 eur za vzdelávacie poukazy v základnej škole. O 330 eur znížiť vzdelávacie poukazy za centrum voľného času a 315 eur znížiť vzdelávacie poukazy v základnej umeleckej škole. Toto znižovanie vykonávame na základe vykázaných prijatých vzdelávacích poukazov k 15.9.2019. V bežných príjmoch mesta transfer zo štátneho rozpočtu na úhradu nákladov preneseného výkonu štátnej správy dopravné znížiť o 236 eur, ktoré bude aj vo výdavkovej časti znížené v programe 801 Základná škola. Takisto aj v základnej škole znižujeme normatív o 1650 eur na druhom stupni na základe poklesu počtu žiakov k 15.9.2019. V bežných príjmoch mesta transfer zo štátneho rozpočtu na úhradu nákladov preneseného výkonu štátnej správy asistenti učiteľa znížiť o 408 eur. V bežných príjmoch mesta granty povoleným prekročením rozpočtovať príjmy 878 eur z cudzích zdrojov, grant na projekt programu Erasmus ešte z roku 2018. V bežných príjmoch mesta transfer v rámci verejnej správy zo štátneho rozpočtu povoleným prekročením rozpočtovať príjmy vo výške 6100 eur na základe dohody s Úradom práce sociálnych vecí a rodiny za projekt Pracuj v školskej kuchyni. Vo výdavkovej časti tieto finančné prostriedky budú použité v základnej škole, rozpočtovej organizácii a v školskej jedálni. Na bežné výdavky podprogram 0103 Finančná politika
položka 638, výkonodárne a zákonodárne orgány služby, audit, presunúť finančné prostriedky vo výške 540 eur z podprogramu 1201 opatrovateľská služba. Na bežné výdavky v podprograme 0701 verejné osvetlenie presunúť finančné prostriedky vo výške 3500 eur na verejné osvetlenie z podprogramu 1201 opatrovateľská služba. V roku 2019 začala plná prevádzka viacerých nových osadených svetelných bodov a niektoré boli aj oživené, kde boli predtým vypnuté alebo boli miesta s horšou viditeľnosťou. Na bežné výdavky v podprograme 0802 materské školy ako súčasť rozpočtu mesta Žarnovica presunúť 860 eur z položky 637 na položku 635, zvýšenie nákladov, ktoré boli spojené so spustením prevádzky po rekonštrukcii a po kolaudácii, je to rozbor vody, zníženie energetickej záťaže. Z bežných výdavkov 1201 opatrovateľská služba presunúť 6050 eur na podprogram 0802 materská škola ako rozpočtová organizácia z dôvodu zvýšených výdavkov na chod materskej školy. Z bežných výdavkov 1201 opatrovateľská služba presunúť 750 eur na podprogram 0806 školské stravovanie pri materskej škole na dofinancovanie rozpočtovej organizácie z dôvodu zvýšených výdavkov na chod školskej jedálne. Na bežných výdavkoch podprogram 1101 starostlivosť o nájomné byty, bytový dom Žarnovická Huta, na položke úroky z úverov presunúť 225 eur z podprogramu 1201 opatrovateľská služba z dôvodu neskoršieho odovzdania nájomných bytov nájomníkov v nadväznosti na zapojenie elektrickej energie. Na finančné operácie výdavkové bytový dom Žarnovická Huta, splátka istiny úverov, presunúť finančné prostriedky vo výške 495 eur z podprogramu 1201 opatrovateľská služba, takisto z dôvodu neskoršieho odovzdania nájomných bytov nájomníkov v nadväznosti na zapojenie elektrickej energie. Na bežné výdavky podprogramu 1401 podporná činnosť, presunúť finančné prostriedky vo výške 1000 eur na vzdelávanie školenia z podprogramu 1201 opatrovateľská služba. Na kapitálové výdavky podprogram 0303 požiarna ochrana z položky 714 hasičské motorové vozidlo presunúť zostávajúcu čiastku 2500 eur, ktoré budú použité na položku 717003 ako technické zhodnotenie stavieb brána na hasičskej zbrojnici. Toto rozpočtové opatrenie bolo predložené na zasadnutí Komisie financií a správy majetku 2. decembra, kde komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zmenu rozpočtu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, prosím to. Bolo to podrobne aj v tej dôvodovej správe rozpísané. Pokiaľ nemá nikto do rozpravy žiadnu pripomienku alebo dávam prihlásiť sa, tak mi dovolte, aby som ukončil rozpravu a dal hlasovať návrh na uznesenie v takom znení, ako to máte v materiáloch, s tým, že Mestská rada taktiež odporúčila Mestskému zastupiteľstvu v rokovaní prijať toto rozpočtové opatrenie číslo 14, ako bolo prenesené. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 4. Prevody nehnuteľnosti. A tam máme ako prvú žiadosť a je to žiadosť pána Davida Utáka, tento materiál predkladá taktiež pani vedúca ekonomického, pani Žeka Škoda. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Je to žiadosť pána Davida Utáka, bytom pod Sekvojou Nová Baňa. Jedná sa o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta pre prípojku novostavby rodinného domu.
pán Lupták požiadal mesto o zriadenie vecného bremena, kanalizačnú a vodovodnú prípojku na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Prípojky budú slúžiť pre projektovanú novostavbu rodinného domu. Pre účely stavebného konania odporúčame so žiadateľom ako stavebníkom a investorom projektovanej novostavby rodinného domu uzavrieť zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorá bude uzatvorená po vybudovaní prípojok na inžinierske siete podľa geometrického plánu skutočného zamerania. Komisia výstavby, žiadosť bola prerokovaná na Komisii výstavby investícia životného prostredia na zasadnutí 5. novembra 2019, ktorá podotkla, že v stavebnom konaní je potrebné upozorniť stavebníka na rešpektovanie trasy a hranice možnej komunikácie v zmysle platnej územno-plánovacej dokumentácie mesta. Komisia financií a správy majetku na zasadnutí 11. novembra vzala na vedomie stanovisko komisie výstavby. Jednorazovú odplatu za zriadenie vecného bremena odporúčila stanoviť vo výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter. Žiadosť bola znova prerokovaná na Komisii výstavby a investícií a životného prostredia 26. novembra 2019 na obhliadke miesta na ulici Ladislava Osvalda, kde žiadateľ plánuje výstavbu rodinného domu. Na základe obhliadky komisia ako poradný orgán opätovne odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zámer zriadiť vecné bremeno na zriadenie vodovodnej a kanalizačnej prípojky pre novostavbu rodinného domu. Ďakujem pekne. To všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Chcete sa niekto vyjadriť tieto žiadosti? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil diskusiu, rozprávu tejto žiadosti a nechám vás návrh na uznesenie, tak ako to máte priložené v materiáloch a tak to odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní. Poprosím vás, hlasujeme o návrh na uznesenie, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu, je to výzva pána Jozefa Palaja, Slavníková cesta, tak ďalej ako je uvedené. Tento materiál taktiež predkladá pani Žinka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, máte slovo. Pekne. Je to výzva pána magistra Palaja z Novej Bani na uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Pán Palaj ako budúci oprávnený z vecného bremena má s mestom uzatvorenú zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy, na základe ktorej si zriadil, vybudoval na pozemku vo vlastníctve mesta plynovú prípojku pre stavbu polifunkčného objektu. Pán Palaj v zmysle vyššie uvedenej zmluvy vyzval mesto na uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Výzva na uzavretie riadnej zmluvy podľa geometrického plánu skutočného a porealizačného zamerania bola prerokovaná na Komisii výstavby investícia životného prostredia, ktorá geometrický plán vzala na vedomie a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie riadnej zmluvy. A Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie tiež geometrický plán aj odporúčanie Komisie výstavby a odporúča jednorazovú odplatu stanovenú vo výške 10 eur za každý aj začatý bežný meter plynovej prípojky. S tým, že všetky náklady, ktoré sú spojené so zriadením vecného bremena, bude znášať investor ako oprávnený z vecného bremena. Ďakujem pekne, všetko. Ďakujem. Otváram tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči, respektive k tomuto návrhu na uznesenie, poprosím vás, nech sa páči. Pokiaľ nikto nemá nič, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a dal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte predložené v materiáloch, ktoré vám odporúčilo aj rokovanie Mestskej rady na svojom zasadnutí schváliť v takom znení, ako máte v materiáloch. Takže dovolte mi, aby som nechal hlasovať. Hlasujeme o návrh na uznesenie tejto žiadosti. Ďakujem pekne aj nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
prejdeme k ďalšiemu bodu a to je ďalšej časti tohto bodu, to je žiadosť oblastnej organizácie cestovného ruchu Region Grón. Tento materiál predkladá taktiež pani Zdenka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Žiadosť oblastnej organizácie cestovného ruchu Region Grón zo Žarnovice o udelenie súhlasu na vytvorenie cyklotrasy Hliník nad Hronom v Reviske pod Zámčie. Oblastná organizácia cestovného ruchu Region Grón požiadala o súhlas na plánované vytvorenie a vyznačenie cyklotrasy smerujúcej z Hliníka nad Hronom na Reviske pod Zámčie, ktorá by prechádzala aj cez parcely vo vlastníctve mesta Žarnovica. Cyklotrasa je navrhnutá po existujúcich lesných, poľných a asfaltových cestách a je plánovaná ako súčasť Pohronskej hradnej cesty, ktorá by mala popri rieke Hron prepájať zrúcaniny hradov Revište a Šášov. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií na Komisii investícia životného prostredia 26. novembra a na Komisii financia správy majetku 2.12.2019, ktoré odporúčajú vyhovieť tejto žiadosti. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Otváram k tomu, tejto žiadosti, respektíve tomuto bodu. Rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie, aby som to chcel len objasniť. Viete, že ten projekt Pohronská hradná cesta je veľmi zaujímavý projekt, začína teda od Hronského Benedika, a končí až vo Zvolene. Je to veľmi zaujímavý projekt, ktorý si myslím, že v oblasti cestovného ruchu je ojedinelý aj na Slovensku, a nielen teda tu, v tomto našom regióne. A aj oblastná organizácia ho podporuje, pretože skutočne, aby boli riešené v oblasti cestovného ruchu také ucelené a koncepčné projekty, pretože to je jeden z prvých, kde sa také jednotlivé úsilia a snahy jednotlivých, či už miest, obcí alebo občianskych združení, ktoré sa zaoberajú, majú tomu náplň činnosti, skutočne zúročili ich nejaké snahy alebo činnosti, ktoré aktivity mali už za sebou, nejaký rozumnejší výsledok, ktorý sa dá potom už aj odprezentovať a spropagovať. Akurát to bude pre potenciálnych návštevníkov tohto regiónu veľmi dobrá možnosť aj takýmito cyklotrasami, nie cyklocestami, cyklotrasami, vedieť, poprepájať, aby si vedeli vyplniť tí potenciálni návštevníci v našom peknom Pohroní voľný čas. Takže len na doplnenie. Dobre. Pokiaľ teda sa nikto nehlási do diskusie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako to máte uvedené v texte žiadosť, čo na to poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto iný proti. Prejdeme k ďalšej časti a to je doriešenie žiadosti pána Jána Lepiska, lokalita 25, tento materiál taktiež predkladá pani Zdenka Škodová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Doriešenie žiadosti inžiniera Repiského a manželky magistri Repiskej z Novej Bani o odkúpenie mestského pozemku za účelom výstavby rodinného domu. Žiadosť pána inžiniera Repiského o odkúpenie mestského pozemku, ktorý sa nachádza v Lukavici, za účelom výstavby rodinného domu bola prerokovaná na zasadnutí mestského zastupiteľstva 26. júna 2019, kde mestské zastupiteľstvo schválilo zámer. Na základe týchto informácií oddelenie ekonomické zabezpečilo vyhotovenie geometrického plánu, ktorým sa oddelila a identifikovala časť parcely, ktorá je zastavaná telesom cesty, pozemnej komunikácie vrátane prilahlej plochy, ktorá je nevyhnutná na umiestnenie súčasti pozemnej komunikácie. Návrh na odpredaj pozemku na novovytvorených parcelách
druh pozemku trvalý trávny porast bol prerokovaný na zasadnutí Komisie financií a správy majetku 2. decembra 2019. Odporúča Komisia financií a správy majetku schváliť zmluvný prevod vlastníckeho práva predaj pozemku na základe obchodnej verejnej súťaže v súlade s paragrafom 9 zákona 138 z roku 91 o majetku obcí, tak ako máte uvedené v materiále. Ďakujem pekne. Ďakujem. Kolegyni, kolegovia, otváram túto žiadosti rozpravu. Je to vlastne doriešenie tej žiadosti s tým, že tie podmienky boli rešpektované, ktoré tam boli dopracované a schvaľuje sa vlastne len zámer s tým, že teda je možné predať a verejnú obchodnú súťaž, takže teda respektíve uznesenie, akou formou v prípade, teda, že by sa predávalo, tak ako sa bude predávať. Takže Mestská rada som rokovanie odporúčila mestskému zastupiteľstvu prijať uznesenie v takom zmene, ako na tom materiálu. Nech sa páči, sme v rokovaní a v diskusii. Nemáte nikto žiadnu pripomienku do diskusie? Ďakujem pekne. Dávam teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje z ústavy paragrafu 9, tak ako bolo povedané, hlasujeme prvé uznesenie, kde sa hlasujeme o zámere. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Druhé uznesenie, kde schváluje v súlade s paragrafom 9 podmienky o predaj týchto pozemku, to znamená verejnou obchodnou súťažou. Hlasujeme o tom druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to žiadosť pána Stanislava Kociana na Gremenici, vydanie povolenia na osadenie z vodou a tak ďalej. Tento materiál predkladá taktiež pani vedúca. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Žiadosť pána Stanislava Kociana na Gremenici 3 Žarnovica o vydanie povolenia na osadenie z vodou ochrany pred bleskom na pozemku vo vlastníctve mesta. Pán Kocian požiadal mesto o vydanie povolenia na osadenie z vodou ochrany pred bleskom na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí Komisie financií a správy majetku, ktorá odporúča mestskému zastupiteľstvu žiadosti vyhovieť. Taktiež odporúča pre účely stavebného konania uzavrieť s vlastníkmi stavby, pre ktorú má ochrana pred bleskom slúžiť, zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena s tým, že rozsah vecného bremena bude definovaný po predložení geometrického plánu skutočného zamerania. Ďakujem pekne, to je všetko. Ďakujem pani vedúca, mi sa páči otvárať rozpravu k tejto žiadosti. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, Mestská rada odporúčila Mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie tak, ako je navrhnuté v texte. Takže dovolte mi, aby som uzavrel rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje v svojej ustanovení paragrafu 11, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 5 a je to návrh školských vzdelávacích programov a výchovných programov škôl a školských zariadení zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Tento materiál predkladá pani riaditeľka materskej školy Olga Zmorena. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Takže tento školský vzdelávací program je tam len také zmeny, čo sa týkajú zmeny vlastne prerávky materskej školy, nakoľko sme vlastne od rozdiedy sa zvýšila tá kapacita materskej školy, aj kapacita detí. Zmena je vlastne v poslednom bode, čo sa týka rozvíjania, nie už kontinuálne vzdelávanie, ale je to plán profesívneho rozvoja. Nedávali sme to ako dodatkom, ale sme sa rozhodli, že to predložíme ako na schválenie. Ostatné všetko zostalo v pôvodnom znení a tak bolo. Takže asi všetko v tom. Takže ďakujem pekne. Nech sa páči, potom k tomuto budú rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, dovolte, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie. Tak ako to máte v texte,
ktoré odporúča mestskému zastupiteľstvu mestská rada na svojom rokovaní, takže poprosím, hlasujeme. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje, takže to v texte hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 6. Trošku obširnejší, to sú správy o výchovnej vzdelávacej činnosti a výsledkoch podmienka škôl a školských zariadení. A tento materiál predkladá ako prvý pani Gabriela Debnárová, riaditeľka základnej školy. Pani riaditeľka, máte slovo, nech sa páči. Takže už po 14. krát, lebo to je 14. rok, čo vypracovávame tieto správy o výchovno-vzdelávacej činnosti. Tá správa má jednotnú formu, pretože vlastne vychádzame z vyhlášky ministerstva školstva 9 z roku 2006. No a vlastne, čo obsahuje každá správa, základné identifikačné údaje, poradné orgány školy. V úvodnej časti potom je zhodnotenie výchovno-vzdelávacích výsledkov za predchádzajúci školský rok, teda za rok 2018-2019, čo sa týka dochádzky, čo sa týka výsledkov, prospechu žiakov. Potom v ďalšej časti správa obsahuje vlastné zameranie školy, aktivity školy, správu o hospodárení, zapojenie školy do projektov, spoluprácu s ostatnými subjektami. Ja si myslím, že tá naša správa je dosť obširná a niekto sa chce na niečo opýtať, tak nech sa páči. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči. Kolegyne, kolegovia, otváram v tejto správe rozpravu. Pokiaľ nie sú pripomienky, tak by som požiadal pani riaditeľku materskej školy, ktorá predkladá vlastný materiál. Nech sa páči, pani riaditeľka. Takže takisto ako aj pani riaditeľka do základnej školy, naša správa obsahuje tie základné identifikačné údaje, všetky tie vlastné veci, ktoré sa týkajú aj fungovania a materskej školy a všetkých tých jednotlivých častí a oblastí. Takže každý mal ten materiál predložený, ak niečo sa niekto chce spýtať, nebudem sa opakovať, pretože je to podobné, takže nech sa páči, môžete sa spýtať. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči, k tejto správe otváram rozpravu. Mám tu dotaz na pani riaditeľku, predložený materiál, pokiaľ nie, ďakujem pekne. A potom by som teraz poprosil teda pána riaditeľa o prednesenie jeho materiálu. Pán riaditeľ základnej umeleckej školy, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Tak tá štruktúra je taká istá ako v predchádzajúcich správach mojich kolegy. Ja by som chcel možno len vypichnúť tie veci, ktoré nás trošku tak zviditeľnili minulý školský rok. A to boli verejné koncerty, ktoré sa udiali v základnej umeleckej školy. Bol to učiteľský koncert, bol to zimný koncert, jarný koncert, výchovný koncert pre deti, všetky deti, teda vlastne na Medzinárodný deň detí a takisto absolventský koncert. Takisto naša škola usporiadula každý rok, v každom školskom roku interné koncerty, tých sme mali minulý rok 11 a naši žiaci vo všetkých odboroch sa zúčastňujú súťaží celoslovenských aj medzinárodných. V hudobnom odbore sa nám podarilo uspieť na akordeónovej prehliadke základnej umeleckej školy v Novej Bani, kde sme získali druhé miesto. Na celoslovenskej súťaže školských kapiel Kremnické laso v Kremnici, kde naša kapela Limetka získala prvé miesto. Na takisto celoslovenskej súťaže školských kapiel Novácky talent v Novákoch, kde naša kapela Drive získala prvé miesto, kapela Limetka druhé miesto. Na podujatí Handlovské Grammy, ktoré sa konalo prvýkrát minulý rok v máji. A tam naša kapela Drive, tá malá, získala cenu laureáta tohto podujatia Handlovské Grammy. Ďalej na klavírnej súťaže Piano v modernom rytme v Bojniciach náš žiak získal prvé miesto v Zlatom pásme hre na klavíri. No a naši výtvarníci, tí sa zúčastnili na mnohých výtvarných súťažiach tu na Slovensku aj v zahraničí. Ja by som len tak narýchlo vypichol niektoré. Ekoposter 2018, ktorý sa konal v meste Trstená, tam náš žiak získal tretie miesto. Potom Vianočná pohľadnica 2018, ktorý organizoval kultúrne stredisko v Dolnom Kubine, tam sme získali cenu za kolekciu prác.
na celoslovenskej súťaži Talent umenie kunšt, ktorú organizuje stredná súkromná umelecká škola Hodruša Hamre. Tam sme získali prvé miesto, čestné uznanie a takisto postup do druhého kola. Na Žitnoostrovských pastelkách, tam sme nezískali nič. Ďalej sme sa zúčastnili súťaže Vesmír očami detí, kde naši 10 žiaci postupili do celoslovenského kola, dvaja žiaci získali cenu poroty. Potom to bola súťaž My sa nevieme sťažovať na hlas, ktorú organizuje mesto Banská Štiavnica. Tam sme získali cenu mesta Banská Štiavnica. Na medzinárodnom 12. ročníku medzinárodnej súťaže výtvarnej v Slovinsku Osnova škola Dobravlie, ktorá to organizuje, a súťaž sa volá Be Like a Bee. Tam sme získali 2-3 miesta v bronzovom pásme a jedno strieborné pásmo. A ďalej na tejto súťaži medzinárodnej ocenila porota takisto naše výtvarníčky cenou Mentorship Certificate. Ďalej to bola súťaž Malovaná Zuška, ktorú organizovala Základná umelecká škola v Banskej Bystrici. Tam sme získali zlaté pásmo. Ďalej na medzinárodnú súťaž, ktorú organizuje Galéria Toruń v Poľsku. Tam sme získali diplom za účasť tak rýchlosti. Potom tu bola ešte súťaž Salamandera Panictvo očami detí v Banskej Štiavnici. A tam sme získali druhé miesto za kolekciu prác vyškrabávanou technikou. Naši tanečníci, tí vlastne vystúpili počas minulého školského roku na našom zimnom koncerte, na Vianočných trhoch v Žarnovici, takisto na jarnom koncerte a na podujatí, teda, ktoré sme spolu s mestom organizovali na Medzinárodnom dni detí tu v Žarnovici. No a naši žiaci z literárno-dramatického odboru, tí svojou hrou Čarovný kufor potešili seniorov tu v Samaritánke vystúpením, ďalej pre žiakov materskej školy a na Jelenického aj tu na Sladkovičovej ulici. Ďalej vystúpili na jarnom koncerte, na zimnom koncerte aj na podujatí Medzinárodný deň detí. Tak, to by bolo z tej našej činnosti za minulý školský rok asi všetko. Ak by ste, teda správa obsahuje všetky podrobné údaje o tom, ako fungujeme, koľko nás, koľko pedagogických zamestnancov pracuje v našej škole, pracovalo minulý školský rok. Ak by mal niekto otázky, rád odpoviem. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. Nech sa páči. Ja sa chcem spýtať na strane 10. Tam máme pani učiteľky Zuzana Komendová a Katarína Bobišová asi, že? To je, áno. To je preklad, nie? Tam čo je uvedené. Tam je Bobošov. Katarína Bobošov, to dáš. Aha. Ja išiel. Nezmenila meno. Nie, to je asi preklad. Sme to kontrolovali. Nemáme nejakú novú pani učiteľku, no, ale tak je to pôvodná. Dobre. Nech sa páči. Ešte ak by som mohol, vážený pán primátor, pani viceprimátorka, pani prednostka, vážení kolegovia, dovolte, aby som vás pozval na náš adventný koncert, ktorý sa uskutoční zajtra o 10. hodine a 17. hodine tu v sále kultúrneho domu, takže srdečne sa na vás tešíme. Príďte si oddychnúť. Ďakujem pekne, ja som zajtra teda mimo na zastupiteľstve, takže neviem ako kolegovia, ale ja teda, až by som sa nezúčastnil, tak sa dopredu ospravedlňujem, ale uvidím. Dobre, ďakujem pekne za pozvanie, za seba teda aj za ostatných kolegov a všetkých prítomných a aj širokej verejnosti samozrejme, pokiaľ to bude sledovať. Dobre, takže ďakujem pekne pánovi riaditeľovi a ja by som teraz poprosil ešte o správu od pani riaditeľky Centra voľného času. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takisto naša správa je štandardná, skladá sa v dvoch časti. Prvá časť je pedagogická a druhá časť je ekonomická.
tej pedagogickej časti sa hovorí o charakteristike centra voľného času, je tam zloženie rady školy, nachádzajú sa tam údaje o počte detí, ktoré boli zapísané k 15.9.2018. Ďalej sú tam rozpracované ciele a očakávania, ktoré očakávame od členov záujmových útvarov, takisto reprezentácia našej záujmovej činnosti v rámci mesta, okresu, regiónu a kraja. Ďalej sú tam údaje o zamestnancoch a takisto aj prezentácia zariadenia, okrem pravidelnej činnosti, sú to aj súťaže športového charakteru, takisto vedomostné olympiády, ktoré organizuje naše zariadenie v rámci okresu na základe poverenia ministerstva školstva. A posledné sú priestorové a materiálne vybavenie nášho zariadenia. Tá druhá časť, ekonomická, tam sa v podstate hovorí o financiách, ktoré naše zariadenie má a s ktorými vlastne hospodárime. Čiže je tam zloženie rozpočtu, ktorý nám stanovuje mesto. Potom sú tam financie, čo sa týka za vzdelávacie poukazy. Samozrejme aj príspevok na záujmovú činnosť od iných obcí. Na základe zmluv je to vlastne príspevok okolitých obcí na deti, ktoré navštevujú naše zariadenie a vlastne navštevujú záujmovú činnosť v našom zariadení. A takisto aj finančný príspevok na pokrytie výdavkov, čo sa týka organizácie okresných športových súťaží a takisto aj vedomostných súťaží, ktoré organizujeme pre základné školy okresu Žarnovica a takisto aj pre stredné školy. No a v neposlednom rade je tam rozpočet na základe jednotlivých položiek. Nachádza sa tam vlastne aj vyčíslenie, kde vlastne sa tieto finančné prostriedky používajú a aké je vlastne jeho čerpanie, kde vlastne dochádza k najväčšiemu odčerpávaniu financií. Je to v podstate stále dopravné, ktoré sa platí pre členov záujmových útvarov, hlavne futbal a takisto aj nájomné za prenájom priestorov, či už je to základná škola, alebo je to miestna kolkáreň, alebo je to stredná odborná škola v Žarnovici. No samozrejme záver toľko v našej správe. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Dovolte mi, aby som teda otvoril aj tomuto materiálu predloženému rozpravu. Nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, otázku? Ja akurát, pani riaditeľka, neviem, či máte v tejto hodnotiacej správe máte stúpajúcu tendenciu získania vzdelávacích poukazov alebo opačne. Tento rok sme mali viacej ako minulý školský rok, takže dúfam, že to bude nám stúpajúce. Takže pokiaľ nie sú nikto prihlásený do rozpravy a nie sú žiadne dotazy a pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechám vás návrh na uznesenie, ktoré odporúčilo takto s nimi prijať aj mestská rada na svojom rokovaní, kde schvaľuje jednotlivé správy tak, ako boli predložené. Poprosím, zhlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je bod číslo 7 a sú to jednotlivé plány profesionálneho rozvoja. Taktiež tento materiál predkladajú jednotliví riaditelia organizácií riaditeľskej pôsobnosti, takže prvý materiál predkladá pani riaditeľka, pani Gabriela Debranárová. Pani riaditeľka, máte slovo. Takže ako tohto roku prvýkrát vypracovávam plán profesionálneho rozvoja pedagogických a odborných zamestnancov. Vychádzame z nového zákona, ktorý platí od 1. septembra 2019, je to zákon 138. No a vlastne náš plán profesionálneho rozvoja vychádza z tohto zákona. No a vlastne čo obsahuje náš plán profesionálneho rozvoja? Je to úvod, východiska, ktoré vychádzali z daného zákona, legislatívne východiska, teoretické, cieľ profesionálneho rozvoja školy,
kompetencie, zodpovednosť za rozvoj, rozvojové aktivity, vzdelávacie aktivity organizované školou, organizované vzdelávanie, metódy formy vzdelávania, metódy vyhodnotenia rozvojových aktivít a spätná väzba. Náš plán profesionálneho rozvoja obsahuje dve prílohy. Prvá príloha to je, keďže vlastne tento plán profesionálneho rozvoja je rozpracovaný na 4 roky, tento konkrétny, prvá príloha obsahuje ročný plán profesionálneho rozvoja. Pri tvorbe ročného plánu profesionálneho rozvoja sme vychádzali z osobného plánu profesionálneho rozvoja. Sme vychádzali z osobných plánov profesionálneho rozvoja každého zamestnanca. No a vlastne na základe toho sa potom vypracovával ročný plán. Takže to je všetko, čo by sme k tomu mohla povedať. Ďakujem pekne, pani Litovka. Nechám teda, pokiaľ by ste mali nejakú dotazovú pripomienku k tomuto materiálu, ktorý prednesla pani riaditeľka, nech sa páči. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som požiadal pani riaditeľku z Morajú, riaditeľku materskej školy, taktiež prednesím svoj materiál, poprosím vás pani riaditeľka. Takže náš plán profesijného rozvoja, podobne ako v základnej škole, je tiež vypracovaný na 4 roky, kde potom vychádza plán ročného rozvoja. No a je obsiahnuté, no takisto ako v základnej škole, kde sme vychádzali z tých jednotlivých požiadaviek zamestnancov, čo sa chcú vzdelávať, aké konkrétne vzdelávacie aktivity na aktualizačné vzdelávanie z toho vychádzajú. No a myslím si, že tiež to legislatívne východiska sú presne tie isté, takže myslím si, že každý to mal možnosť pozrieť si a niečo v tom má sa spýtať, potrebuje, nech sa páči, môžem odpovedať. Pani Nečovka, ďakujem pekne. Poprosím vás, hneď teda, pokiaľ by ste mali potrebu vystúpiť, respektíve pozrieme si niektoré otázky, ktoré by ste mali na pani riaditeľku, na rozpravu. Nemá nikto, jeden dotaz. Ďakujem pekne. Pán riaditeľ, poprosím vás o prednesenie vášho materiálu, nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak náš predložený plán profesijného rozvoja kariérneho postupu pedagogických zamestnancov taktiež reaguje na zákon 138 roku 2019, ktorý je platný od 1. septembra a štruktúru má takú istú ako predchádzajúce predchádzajúce plány a v podstate, ak by ste mali nejaké otázky, tak rád na ne odpoviem. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. No a ešte tam máme pani riaditeľku, nech sa páči, pani riaditeľka, centrálneho času. Takisto aj v našom zariadení v súvislosti so zákonom číslo 138 z roku 2019 bolo potrebné vypracovať tento plán, ktorý takisto ako u mojich kolegov obsahuje teoretickú časť vzdelávania zamestnancov v súvislosti s paragrafom 41 uvedeného zákona, štruktúru, ciele, pomenovanie kompetencií, možnosti vzdelávania a tabuľkovú časť. Chcem však ale povedať, že takisto, nakoľko sme len dve zamestnankyne v centre voľného času, vzdelávanie u nás bude trošku ťažšie, pretože dá sa povedať, že nevieme ešte, aké budú ponuky na základe vzdelávania pre centra voľného času, ale určite budeme sa snažiť využívať vzdelávacie aktivity v základnej škole, čo sa týka treba športovej a telesnej výchovy a takisto aj vzdelávacie aktivity v materskej škole, keď sa budú niečo takéto akože organizovať, tak proste budeme účastní na týchto vzdelávacích aktivitách, ktoré sú vlastne zatopené aj v pláne toho mesta. Tak, to je logické. Dobre, ďakujem pekne, pani riaditeľka. Máte na pani riaditeľku nejaké dotazy, pripomienky? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu týmto jednotným materiálom, ktoré boli prednesené. A nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako ho odporúčil na svojom rokovaní Mestská rada prijať zastupiteľstvo, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prednesené správy tak, ako bol prednes. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu
bodu, a to je bod číslo 8. Je to schválenie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami v rozpočte mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia ekonomické. Pani vedúca, máte slovo. V prvom a druhom štvrťroku roku 2020 môže dôjsť k časovému nesúladu medzi príjmami a výdavkami Mestského úradu. Na preklenutie tohto časového nesúladu z dôvodu zabezpečenia chodu Mestského úradu a rozpočtových organizácií, ktorými sú školy a školské zariadenia, je potrebné použiť finančné prostriedky minulých rokov. Tieto budú do konca kalendárneho roka 2020 vrátené späť na účet Fondu finančných prostriedkov z minulých rokov. To je všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Máte nejaký dotaz, pripomienku? Otváram k tomuto budú rozpravu. Pokiaľ nie, pani vedúca to povedala, predniesla vlastne dostatočne zrozumiteľné, takže dovolte mi, aby som ukončil rozpravu. Nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako odporúčal mestskému zastupiteľstvu prijať aj mestská rada na svojom rokovaní, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie zostatku tak, ako je vedené v texte. Poprosím, hlasujeme o návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 9. Je to obstarávanie a schvaľovanie územného plánu mesta. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia výstavby, investícií a životného prostredia, pani Žiarka Gregorová. Pani vedúca, máte slovo. Takže tento materiál o obstarávaní a schvaľovaní územného plánu mesta Žarnovica obsahuje dve uznesenia, kde prvým uznesením mestské zastupiteľstvo berie na vedomie podanie žiadosti mesta Žarnovica o poskytnutie dotácie na spracovanie územného plánu mesta Žarnovica v mysle zákona o poskytovaní dotácií na spracovanie územnoplánovacej dokumentácie obcí. K žiadosti o dotáciu je potrebné doložiť uznesenie mestského zastupiteľstva o súhlas, že proces obstarávania a schváľovania územnoplánovacej dokumentácie potrvá najviac 3 roky od uzatvorenia zmluvy o poskytnutí dotácie. Druhým uznesením mestské zastupiteľstvo schváľuje, že proces obstarávania a schvaľovania územnoplánovacej dokumentácie územný plán mesta Žarnovica potrvá teda najviac 3 roky od uzatvorenia zmluvy o poskytnutí dotácie s Ministerstvom dopravy a výstavby Slovenskej republiky a mestom Žarnovica. Platný územný plán mesta Žarnovica vzhľadom k dobe svojho vzniku už nespĺňa súčasné požiadavky na územnoplánovaciu dokumentáciu, obsahuje väčší počet zmien a doplnkov. Preto sa mesto Žarnovica rozhodlo obstarať nový územný plán mesta. Toto rozhodnutie bolo aj schválené mestským zastupiteľstvom v Žarnovici v roku 2016, kde schválilo na svojom zasadnutí toto rozhodnutie mesta. V novembri v roku 2018 bol vypracovaný koncept územného plánu mesta Žarnovica, ktorý bol aj verejne prerokovaný. Po verejnom prerokovaní bola následne vypracovaná správa o hodnotení územnoplánovacej dokumentácie v mysle zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, kde boli teda zhodnotené vplyvy tohto strategického dokumentu na životné prostredie. Po vypracovaní správy sa vypracoval odborný posudok, ktorý vyhodnotil úplnosť správy o hodnotení strategického dokumentu, varianty riešenia konceptu územného plánu. A odporúčil teda priaznivejší a environmentálne priateľný jeden variant na vypracovanie návrhu územného plánu mesta. Na základe výsledkov verejného prerokovania správy o hodnotení strategického dokumentu a záverov odborného posudku bol okresným úradom Žarnovica odborom starostlivosti o životné prostredie v júni tohto roka vydané záverečné stanovisko z posúdenia strategického dokumentu územný plán mesta Žarnovica, kde je uvedené, že variantné riešenie A konceptu územného plánu mesta Žarnovica predstavuje optimálne funkčné a priestorové usporiadanie mesta s ohľadom na dlhodobý vývoj bez zásadných environmentálnych rizík a predstavuje tak optimálnu alternatívu riešenia rozvoja územia. V
súčasnosti sa vypracováva návrh územného plánu mesta, ktorý by mal byť teda prerokovaný začiatkom roka 2020. Mesto Žarnovica sa preto rozhodlo, že v rozpočtovom roku 2020 chce požiadať o dotáciu Ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Túto žiadosť môžeme podať od 15. januára 2020 do 28. februára 2020. O poskytnutí dotácie rozhodne ministerstvo, a to do 15. mája budúceho roku. Pričom úspešný žiadateľ je následne povinný predložiť všetky podklady na získanie dotácie najskôr do 15. novembra 2020. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, k tomuto materiálu otváram rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, pani vedúca to jednoducho vysvetlila, že áno, musí to byť schválené uznesením, aby sme mohli požiadať v danom kalendárnom roku, teda budúcom, a podložené to mať uznesenie mestského zastupiteľstva, takže dúfam, že na budúci rok budeme úspešní. Ďakujem pekne, pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, teda, aby som ukončil rozpravu a dal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie podanie žiadosti mesta Žarnovica o poskytnutie dotácie tak, ako bolo ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje proces obstarávania a schválenia územnoplánovacej dokumentácie tak, ako uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto. Jo, ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Aha. Ďakujem pekne a prejdeme k bodu číslo 10. Je to odvolanie a schválenie členov dozornej rady mestského podniku služieb. Tento materiál predkladá inžinierka Kazimírová, zástupkyňa primátora. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ako je uvedené v dôvodovej správe, členov dozornej rady schvaľuje mestské zastupiteľstvo. Terajšia dozorná rada je 5 člena. Jej členmi sú traja poslanci mestského zastupiteľstva a dvaja zamestnanci mestského úradu. Tým, že pani Ža Závorcová a Inžka Staňová ukončili pracovný pomer ako zamestnankyne na mestskom úrade, tak prekladám návrh na uznesenie, kde by mali byť dnesajší dátumom odvolané, a dávam ďalší návrh na nové členky zamestnankyne mestského úradu, inžinierku Svetlánu Škodovú a inžinierku Luciu Beďkovú. To je tam všetko. Dobre. Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, tak mi dovolte ukončiť rozpravu a dať hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčil v takomto znení prijať aj rokovanie Mestskej rady na svojom rokovaní pre Mestské zastupiteľstvo. Takže poprosím, hlasujeme o prvom uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo odvoláva z členstva dozornej rady tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje za člena dozornej rady pani inžinierku Škodovú. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A ďalšie posledné uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje za člena dozornej rady pani inžinierku Beďkovú, pani vedúcu, pani majetku. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je doplnenie členov rady. Vzhľadom na to, že pani Bartoková už nebude pôsobiť v prospech nášho mesačníka a končí k koncu tomuto kalendárneho roku, takže my aj podľa štatútu sme povinni túto redakčnú radu obnoviť, takže predmetom tohto uznesenia je odvolanie pani Aleny Bartolkovej
a bude nahradená pani Monikou Šmondrkovou a za ďalšieho člena redakčnej rady bude zvolená pani prednostka, pretože tak podľa, ako nám ukladá štatút v dôvodovej správe, musia byť títo dvaja členovia dovolení, vzhľadom na to, že pani prednostka preto, pretože už bude vydávaný tento mesačný vyložený v réžii, teda redakčné a personálne mestom Žarnovica, nebudeme teda s nikým už externe spolupracovať. A keďže teda pani prednostka riadi všetky oddelenia, tak z tohto titulu bude aj v redakčnej rade. Predtým sme to nemuseli mať, predtým tam bola pani Bartoková. Takže k tomuto návrhu na uznesenie, nech sa páči, máte nejaký dotaz, pripomienky? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie. Uznesenie teda všetky, tak ako ich odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní. Hlasujeme teda o prvom uznesení, kde mestský zastupiteľstvo odvoláva z redakčnej rady pani Alenu Bartokovú. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje za členov redakčnej rady pani inžinierku Moniku Šmondrkovú. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje za člena redakčnej rady pani inžinierku Marianu Pálnikovú. Poprosím, hlasujeme o tomto. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 12. Návrh plán kontrolnej činnosti. Tento materiál predkladá pani inžinierka Balková, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči. Takže v súlade so zákonom o obecnom zriadení predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2020. Návrh bol v súlade so zákonom zverejnený obvyklým spôsobom, zároveň aj na centrálnej elektronickej úradnej tabuli. K dnešnému dňu mi neprišli žiadne doplnky ani návrhy na doplnenie tohto plánu alebo zmenu. Takže ho predkladám v takom znení, ako bol zverejnený. Čo sa týka plánovaných kontrol, v mestskom úrade je to tradične kontrola plnenia zákonných povinností mesta pri evidencii a vybavovaní sťažnosti a petícií. Ďalej je to dlhová služba mesta. Ďalšou kontrolou by mala byť kontrola plnenie povinností podľa zákona o verejnom obstarávaní, čo sa týka zverejňovania súhrnných správ a kontrola opatrení prijatých z kontrol v predchádzajúcom období. Čo sa týka rozpočtových organizácií, sú návrhu plánu kontrol sú uvedené kontroly hospodárenia v školských jedálniach, zároveň rovnaká tematická kontrola týkajúca sa zverejňovacích povinností k súhrnným správam podľa zákona o verejnom obstarávaní a kontrola prijatých opatrení. V obchodnej spoločnosti založenej mestom plánujem kontrolu inventarizácie majetku, záväzkov, rozdielu majetku a záväzkov. Zároveň v návrhu plánu sú uvedené ďalšie činnosti, ktoré v zmysle zákona o obecnom zriadení a ďalších predpisov plní hlavný kontrol. Jednou z nich je aj odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu za rok 2019. Čiže toľko z mojej strany. Ak máte niekto niečo na doplnenie. Dobre. Ďakujem pekne hlavnej kontrolke. Nech sa páči, máte nejaký dotaz, respektíve pripomienku alebo návrh na doplnenie, tak ako povedala pani inžinierka Balková, do tohto plánu kontrolnej činnosti. Tak dá sa, kdykoľvek, možno zoradiť toto rámcový plán, ktorý navrhla, tak ako by sa mal aj teda schváliť takýto plán kontrolnej činnosti. Pokiaľ nemáte nikto jeden dotaz, pripomienku, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto materiálu predkladanému
a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti tak, ako je uvedené v texte. Poprosím zhlásenie o tomto návrhu. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu a je to Dobre, prejdeme k ďalšiemu bodu, to je bod číslo 13, sem to máte na predklad pani Žilka Kazimírová, zástupkyňa primátora. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja som si dovolila predložiť návrh na odmenu hlavnej kontrolke mesta Žarnovica za tento rok 2019, keďže obecné zastupiteľstvo môže hlavnému kontrolorovi schváliť nočnú odmenu do výšky až 30% nočného platu hlavného kontrolora. V minulom roku sme navrhli a schválili kontrolorke plat a odmenu 20% nočného platu. Vydostávali sú 10%, vlastne nebolo, nevyužili sme maximum, tak preto som sa si dovolila teraz navrhnúť 5% z úhrnom vytačných platných platov pre rok 2019. Hlavná kontrolorka okrem tej plánovanej kontrolnej činnosti vykonáva aj ďalšie odborné činnosti, ktoré sú potom už nad rámec pracovnej doby, účasť na mestskom zastupiteľstve a mestskej rade s hlasom poradným, účasť na komisiách s hlasom poradným, poskytovanie metodického poradenstva kontrolovaným subjektom, spolupráca a metodická pomoc pri tvorbe vnútorných predpisov, je ústretová odborná poskytnú poradenstvo nad rámec svojich pracovných povinností. Môžu mi to dosvedčiť aj naši zamestnanci mestského úradu. Takže som si dovolila dať takýto návrh 5% z úhrnom mesačných platov platných pre 2019, ako máte predložené v návrhu materiálu. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako to máte v texte tohto materiálu, taktiež toto uznesenie odporúčam na svojom rokovaní aj rokovaní Mestskej rady. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mesto schvaľuje, vyplatí tak, ako je uvedené v texte. Jeden sa zdržal. Ďakujem. Dobre, takže prejdeme teda k bodu číslo 14 a to je návrh plánu rokovania mestského zastupiteľstva v roku 2020. Tento materiál predkladá pani prednostka inžinierka Pálniková. Nech sa páči, pani prednostka. Ďakujem pekne. Tak ako je uvedené v dôvodovej správe, zákon o obecnom triadení v paragrafe 12 upravuje rokovanie mestského zastupiteľstva. V zmysle ustanovenia paragrafu 12 odsek 1 obecné zastupiteľstvo zasadá podľa potreby najmenej však raz za 3 mesiace. Zákon o obecnom zriadení neukladá obci povinnosť prijať plán zasadnutí na nasledujúci kalendárny rok, ale v práci samosprávy sa dlhodobo osvedčuje stanoviť si tento plán práve pre systematické rokovanie zastupiteľstva a pre systematickú prácu zamestnancov mesta. V praxi sa osvedčuje stanoviť si rokovanie mestského zastupiteľstva v dvojmesačných intervaloch, čo zaručuje priebežné spracovanie žiadostí došlých na mestský úrad, ktoré sú v kompetencii rokovania mestského zastupiteľstva. A tento dvojmesačný interval si myslím, že sa osvedčil aj v praxi rokovania mestského zastupiteľstva Žarnovica. Preto kopírujeme aj pre v návrhu, aj pre následujúci rok rokovanie mestských zastupiteľstiev vo februári, v apríli, v júni, v septembri, v novembri a decembri v dátumoch tak, ako máte uvedené v návrhu uznesenia. Samozrejme v prípade, že život prinesie nutnosť rokovania mimo tohto plánu, tak je v kompetencii primátora zvolať rokovanie aj mimo takto schváleného plánu rokovania zastupiteľstva. Ďakujem pekne, ak by mal niekto dotaz. Ďakujem pekne, pani prednostke, za prenesenie tohto návrhu. Poprosím vás, otváram k tomuto návrhu rozpravu.
pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, tak by dovolte, aby som uzatvoril rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie v takom znení, ako máte predložený materiál, a v takomto znení to odporúčila aj dneska na svojom rokovaní. Takže poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Tým sme sa dostali k bodu číslo 15 a bod číslo 15 sú interpelácie poslancov, kolegyne, kolegovia. Otváram bod číslo 15, interpelácie. Pokiaľ, nech sa páči, pán poslanec Štefančík. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel len prosiť nejakým spôsobom doplniť na posúdenie dopravnému inžinierovi, či by nebolo vhodné a možné zriadiť prechodcov niekde v tej križovatke, ako sa vychádza z ulici Železničnej, čiže od stanice na Bystrickú, pretože sa stáva dosť často, že tam teda ľudia prebiehajú na túto druhú stranu, alebo prebiehajú potom pred križovatkou, ako sa znamená Partizánska. Pretože najbližší prechod prechodcov je teda niekde pod vlastne Darom, ja Darom, Dozanom firmou a potom až pri oproti motoru. Dobre, toto nie je originálna kompetencia naša, to môže zriadovať, ale pani vedúca, nech sa páči, akurát vám som to chcel, aby ste si to poznačila, povedzte. Chcete sa k tomu vyjadriť? Ja som len chcela povedať, že na vedúci týždeň má pri dopravný inžinier, tak sa môžeme ísť rovno na to dobre, podrieť. Dobre, veľmi pekne ďakujem, takže si to hneď poznačte, pripomienku pána poslanca o zrejmení toho prechodu, dúfam, že sa bude snažiť nám vyhodiť. Dobre, sme v interpelácii, nech sa páči. Pokiaľ nikto sa nehlási, dovolte mi teda, aby som vám poďakoval za aktívny prístup a sme v bode rôzne, do bodu rôzne, pani viceprimátorka, nech sa páči. Ja mám dve veci, tak ja by som chcela informovať, ako som teda informovala na zastupiteľstve, asi v septembrovom to bolo, že bolo vyhlásené výberové konanie na pozíciu obsadenie miesta riaditeľky základnej školy na ulici Fráňa Kráľa. Potom vlastne 27. novembra bolo výberové konanie, kde sme obdržali dve obálky do výberového konania. Dnes už môžem povedať, keďže pani nová riaditeľka, alebo úspešná teda kandidátka, má už menovací dekret od pána primátora. Od 1.1.2020 sa stáva novou riaditeľkou pani magistra Miroslava Cenderská. Ja by som sa chcela z mojej pozície, vlastne určite aj za kolegov, poďakovať pani riaditeľke, magistre Debnárovej, za prácu, ktorú vlastne vykonávala ako riaditeľka základnej školy. Viem, že ešte neodchádza, ešte si doťahuje nejaké veci, čo sa týka učebných hodín, ale každopádne ďakujeme za prácu na poste riaditeľky základnej školy. Ja by som sa chcela poďakovať za dobrú spoluprácu s Mestským úradom, s pánom primátorom a pani viceprimátor. Ďakujem pekne, ja sa pridám a mojej kolegyni, pretože ja určite ešte oficiálne prídem a vám poďakovať pri ustanovení novej pani riaditeľky do funkcie, takže ja sa s vami ešte stretnem na túto tému a nebude to len takto jednoducho pracovne, skôr si myslím, že to už bude také slávnostnejšie. Takže, ale oficiálne takto verejne pred kamerami a ostatnými kolegami a kolegyňami vám chcem skutočne poďakovať za prácu, ktorú si tam odviedla, pretože dnes zastala takúto pozíciu v školstve. Nie je vôbec jednoduchá záležitosť a zvládať to, skutočne to chce skutočne veľa obetovania aj vlastného času a hlavne trpezlivosti, pretože je to náročná práca. Takže ešte raz, pani riaditeľka, ďakujem za všetko, čo ste vykonala a osobne ešte pri vašom oficiálnom odchode aj na obrovnanie pani novej riaditeľky. Takže ďakujem pekne. Druhú vec, ktorú som mala, ešte? Že som chcela poprosiť kolegov poslancov, pretože schvaľovali sme rozpočet minulý mesiac na zastupiteľstve, kde sme schválili aj zmenujú čiastku odmeňovanie poslancov. Dostala som od kolegu otázku, že či budeme riešiť teda aj odmeňovanie poslancov zásady.
reagovala som na ňu asi tým spôsobom, že áno, v februárovom zastupiteľstve chcem podať návrh, ale ja očakávam návrh aj od kolegov, poslancov, pretože to nie som len ja poslankyňa. Do 15. januára poprosím vás písomný návrh na uznesenie. Prejdite si články, jednotlivé zásada, to ja som vám ich posielala minulý rok. Prejdite si to, možno môžeme zmeniť, aj texty. Takže do 15. januára očakávam na mailovej podobe návrhy uznesení na zásady odmenia poslancov, ktoré potom spracujem a predložím do zastupiteľstva februára. Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne. Páriajte. No, neviem teda, kto skôr. Pani poslanke, nech sa páči. Takú otázočku, či bude aj tohto roku sa realizovať klzisko. Neviem, ako to vyzerá. Klzisko. Klzisko. Momentálne sme si s pani vedúcou kultúry, sme si preberali objekt, správa majetku mesta preberala objekt multifunkčného ihriska od kultúry, sme sa zobrali my. Čiže od januára patrí pod multifunkčné ihrisko pod majetok mesta, my ho budeme spravovať. Takže vzhľadom na to, že tam, kde bol v minulosti vlád, sa teraz vytvorila bajková dráha, tak nemáme kde momentálne ten vlád vytvoriť, tak aby bol pre občanov aj funkčný. Takže... Ale ešte na doplnenie, preverujeme vlastne tie naše možnosti umelej plochy. Majú mi poslať nejaké cenové ponuky, predpokladám, že do konca týždňa to uzavrieme, či áno, či nie. Ja pre vašu informáciu som navrhoval dva spôsoby riešenia, pretože keď sa už prišlo na to, čo robilo problém v minulosti s tým umelým ľadom, tak to bolo jednoducho v splaky toho jedného piesku, keď sa tam korčilo po tom umelom ľade, dostalo sa cez tie spoje, to bolo, fungovalo to ako Lego, tá bývalá umelá plocha, a preto to bol jediný dôvod, prečo to tam nefungovalo. Keďže vieme, že kvôli tomu toto nefungovalo, tak vieme dnes tomu aj zabrániť, jednoducho sa položí podklad sa položí fólia, ktorá toto nebude spôsobovať, to je jedna možnosť. A druhá možnosť, ja som nechal zvážiť, že či by sme to nevyužili, toto klzisko, s tým, že by sa tam vyzvárala opakovateľne použiteľná forma nejakej fólie nepriepustnej, pretože to ihrisko spĺňa všetky štandardy bezpečnostné, len zrejme asi budeme to musieť odkomunikovať s výrobcom, aby tam niečomu nedošlo, keď tam bude väčšie množstvo toho ľadu, alebo teda väčšia tá vrstva. Takže tieto dve varianty, a dúfam, že sa nám tá jedna podarí zrealizovať, lebo prírodný ľad je dnes ako dosť veľký problém. V lani, alebo kedy sme to mali naposledy, 4-5 dní nám to fungovalo, nefungovalo. Ja osobne zastávam to riešenie, to, čo povedala pani prednostka, že pokiaľ by sa nám podaril ten umelý ľad, je to tam ohraničené, to ihrisko spĺňa všetky bezpečnostné štandardy pre takýto kolektívny nejaký šport, takže ja si myslím, že bolo by možné využiť túto umelú plochu, tak ja neviem momentálne. Budeme teda vedieť. Budeme vedieť, ako sa týždňa. Dobre. Takže potom poprosím aj pani kolegynky dať vedieť. Dobre. Sme v rôznom. Nech sa páči ešte kto. No, teraz zase neviem, kto sa skôr prihlásil. Dobre, tak pán sa nájde, nech sa páči. Pán Rejtel, nie, povedz. No, pán Rejtel, tak... Dobre. Pekne, slovo, ja len krátko v súvislosti s tým, prechodom prechodcom by som sa chcel opýtať, či by sa nedal nainštalovať aj medzi kultúrny dom a tu ten bytový dom na ulici Dolnej. Nám tam chodia deti do Výtvarného, aj odchádzajú z Výtvarného a v dosť takých väčších počtoch, že kvôli bezpečnosti, či by to nebolo možné tam nainštalovať. Pani vedúca, skúste si to poznačiť, túto požiadavku, lebo toto je taká nová vec. Lebo oni, tí dopravní inžinieri, oni keď vydávajú takéto rozhodnutia, tak oni už chcú mať nejaký spôsob odôvodnenia toho svojho rozhodnutia. To, čo som hovoril aj náčelníkom mestskej polície, aby sa monitorovali tie kritické úseky, ktoré v minulosti už boli požiadavky. Lebo pokiaľ príde tam sám ten príslušník toho dopravného inšpektorátu a vidí momentálne, že tá situácia je tam normálne pokojná a vôbec nejaví to, že teda tam vznikajú nejaké kolizné situácie, no tak on vôbec nevydá vám také rozhodnutie, pretože on sa bráni a omezí akýmkoľvek omezením. Ale pokiaľ sa zdokumentuje, že možno vo večerných hodinách alebo v tých kritických je toto možné, že sa tam vytvorí tak kolizná situácia, tak potom vie zdokumentovať aj oddelenie výstavby, že áno, pozrite sa, toto sa tu deje a toto sa tu môže diať. Takže, pani vedúca, nech sa páči. Môžem dodať,
vlastne to nie je to ani tak veľmi jednoduché, lebo tieto prechody musia byť aj osvetlené. Čiže pokiaľ tam nie je nejaké osvetlenie blízko, tak je aj problém s tým schvaľovaním toho prechodu. Je tu požiadavka, treba vyhodnotiť všetky tieto možné veci. Ja si myslím, že to osvetlenie je posledná vec, prečo by sa to tam nezriadilo, keď sa jedná o tú bezpečnosť tých chodcov a to bož teda deti, hej. Takže poprosím vás, poznačte si to, len neviem, či to skúsime do toho nejakým spôsobom monitorovať, ale bude sa to možno teda monitorovať dlhšie, tak ako sa dohodnete a eventuálne sa to predloží možno takáto požiadavka o mesiac alebo o dva. Dobre, ďakujem pekne, sme v bode rôzne. Pán poslanec, zase páči. Nejakú chvíľočku som zvažoval, či budem reagovať, ale asi áno. Tretí list mi prišiel behom mesiaca do schránky, najprv to bolo nejaká arogancia moci, potom to bol list, ktorý sme vyriešili s dotyčným človekom, lebo sa podpísal, aj mi volal následne. A teraz mi prišiel tretí list, takýto nejaký modrý. Píše sa na tej obálke, že vybrané zo schránky, to asi on do schránky hodil, ani nie na poštu. Ale keďže tam dal známky a išlo to cez poštu a prišlo mi to do schránky, tak sa chcem tomu pomenovať, lebo nechcem on pomenúť ani toho človeka, keď už tie známky tam dal a robil si nejaké náklady. V tom liste píše a zhodnocuje moju 13-ročnú prácu poslanca mestského zastupiteľstva, kde odzneli vety, že nič som neurobil za 13 rokov, nechodím medzi ľudí, neriešim veci. Tak touto cestou, lebo neviem, komu sa mám poďakovať alebo komu odpovedať na to, tak to robím takto, lebo povedal, že zastupiteľstva sleduje a poctivo. Tak by som chcel tomu pánovi povedať, a to som si napísal teraz, za posledný rok mandátu, čo mám štvrté volebné obdobie, som 4-krát riešil veci, 3-krát z toho na sídlisku, v sídliskovej časti a raz mimo, to bolo v okrajovej časti mesta, konkrétne u dotyčných ľudí, ktorí ma zavolali k sebe domov a riešili sme nejaké veci. A potom to bolo 7-krát za posledný rok u mňa doma, lebo aj takú možnosť človeku dám, keď je treba zima a nestojíme na ulici nejakú hodinku alebo koľko nekomunikujeme a to je celé zle, tak aby prišiel ku mne. Tak 7-krát sme sa stretli u mňa doma, vždycky sme vyriešili tie veci. Boli to aj veci ohľadne mesta, boli to aj veci súkromné, ktoré som pomohol ľuďom niečo cez nejaké úrady vyriešiť. A vždycky sme sa rozlišili s tým, že sme boli spokojní a keď náhodou som nevedel pomôcť na danom mieste a v danom čase, tak som toho človeka kontaktoval. Takže to je za posledný rok. Potom by som chcel povedať, že ten dotyčný pán, ak by teda chcel niekedy sa so mňou prejsť, tak zvyknem tak 2 razy do týždňa, keď mám čas, keď nemám, tak raz do týždňa aspoň. Obchádzam ulicu Partizánsku, Májovú, prechádzam na ulicu Slobody, tadiaľ potom na ulicu Klakovskú, cez Klakovskú obídem si ulicu Fráňa Krála, skončím niekde na Mierovej a vraciam sa cez Klakovskú naspäť. Trvá mi to tak hodinu, hodinu a pol, niekedy dve. Je to zo zdravotného hľadiska a je to aj z hľadiska toho, že si pozerám určité veci v meste, aj tie problematické, možno koše na odpad, možno parkovanie, možno čistotu a proste rôzne veci, tak toho pána vyzývam, ak teda sa nechcel podpísať a chcel by niekedy absolvovať so mňou to stretnutie. Takže ma môže kontaktovať na stránke mesta, máme mailové adresy, máme telefónne adresy, máme tam telefónne čísla, stačí zavolať. Ja spätne dokonca viem aj to urobiť, čo som už vo viacerých prípadoch urobil, že mám vlastný telefón s neobmedzeným paušálom. Vždycky sa opýtam človeka, keď mi zavolá, lebo tých telefonátov bolo spústu, aj mailov bolo dosť, že či mu ja spätne zavolám, či mu nebudem robiť náklady, lebo ak nemá paušál a platí si to z vlastného vrecka, ja som ochotný mu z môjho čísla zavolať. Viackrát sa to stalo. Takže ten pán, ak chce, môže mi zavolať, ja mám ten paušál, zavolám mu späť, ak nejaký problém mám, môžeme si ho vydiskutovať. Ja mu vysvetlím možno prácu za 13 rokov, aj za posledný rok, čo som urobil v meste. A proste, aby tu nedochádzalo k nejakým takýmto veciam, že ak ma on nestretol, omlúvam sa za to, ale môže ísť na tú prechádzku so mňou. A ak by mal nejaký technický problém alebo iný problém, ktorý by chcel riešiť, hovorím, mailová adresa, telefonická adresa, u mňa doma môže zazvoniť, ja prídem za ním. Druhýkrát, a toto je vaša komunikácia s vašim potenciálnym voličom, poprosím, skúste to skrátiť. Nedal mi sem meno, neviem, komu sa mám poďakovať, môžem to len cez kameru urobiť, lebo by som ho musel hľadať, neviem čím, síce myslím, kto to bol, lebo
povedal, že strašne tu niečo dymí na sídlisku a keď si zoberiem z ulice, z ktorej to asi bolo písané, tak na ten komín potenciálny má výhľad pár bytov priamo, takže myslím si aj podľa obsahu, aj SMS-ky, čo mi už doteraz chodievali, myslím si, že kto to je, ale nie som si 100% istý, tak nech sa mi ohlási, ak bude chcieť. Ešte raz, mail a telefón funguje. Dobre, to je jedna vec. Druhá vec. Pán riaditeľ. Vyzerá to tak, ako keby som mal, vás mal už v žalúdku, alebo proste si myslel, že to nefunguje na tom mestskom podniku služieb, ale ďalšia vec sa mi prihodila proste a už normálne akože ja zíram niekedy, že či to na mňa jak magnet sa ťahá, alebo proste vás nemám rád, alebo vašu prácu nemám rád. Proste išiel som po Bystrickej ulici, predo mňou pri fialke zastal kukavos, oproti išli tri autá, tak ja som za tým kukavosom musel zastať a potom som aj z auta musel vystúpiť. Lebo keď sa takto postavím, bolo tam štos takto vysoký kartón na ukladaní vedľa kukače. A ľudia z technických služieb v prvom rade začali ládovať do toho kukavozu tie kartóny a ja som vystúpil, keď už boli niekde v jednej tretine a hovorím, reku, to je čo toto? Že viete mi to vysvetliť prečo? A tí ľudia mi hovoria, že no proste oni komunálny odpad. A ja hovorím, reku, a kartón je komunálny odpad? Reku, to je podľa mňa recyklovateľná komodita a jednoducho vy ste tu na vynášanie kukačiek a komunálneho odpadu a nie toto. No to nám doteraz nikto nič toto nepovedal, neriešil, tak hovorím, reku, asi vás niekto bude musieť preškoliť, lebo oddelenie kultúry bude školiť alebo bude robiť nejakú osvetu medzi ľuďmi, ale medzi vlastnými zamestnancami by ste si osvetu mali urobiť vy. Lebo keď som už toto videl, to už bolo, už je to nad rámec. Hovorím, koľko razy ľudia sa mi sťažujú. Lístie nepokosené, nepohrabané, plné koše, akceptoval som to. To sú bežné veci, ktoré sa dobre už stanú, hej? Že jednoducho v danom čase a na danom mieste. Ale keď už ja vidím, že niekto štos kartónov láduje do kukavozu a my za to všetci potom máme platiť na tom zbernom dvore, že to tam akože sa naváži, tak to už zíram nad tým a už normálne rozmýšľam nad tým, že čo mám povedať? Pár riaditeľov som zažil za to obdobie, čo som poslancom, ale by som povedal, že vy ste jeden z tých najhorších. A nebudem to viacej komentovať. Lebo toto je už absurdita, keď už vlastní zamestnanci už nerešpektujú niečo a tí vlastní zamestnanci takto robia. A to som ja len mal ten príklad, že som tam zastal náhodou a vystúpil som z toho auta, dal som blikačky, lebo ma to normálne šlo vytočiť úplne do neprišetnosti. A koľko razy sa to stane na iných miestach v meste, že takéto niečo urobia. Proste toto mi vysvetlite, ako toto je možné. Ďakujem. Možno poviem tomto jednu vec. Boli ste pri niečom... Ja nejdem to rozvádzať. Máte na mňa telefón, prečo ste mi nezavolali, bol by som v tom okamihu reagoval. No, neviem to v tomto okamihu posúdiť. Do Bystrice som sa ponáhľal, mal som čas. Ale otázka telefónu by vás možno nebola toľko zdržala, keď ste stáli za tým kukavozom. Preverím si tú situáciu. Pri fialke, dvaja ľudia. Tam pri fialke zberali. Teraz ste povedali? No tam na drevine. Pri fialke. Na Bystrici som prechádzal a pri fialke tam je motel dole, ak sa to stretá, tak to auto zastalo, oproti išli tri. Dobre, prosím vás, skúsme túto diskusiu trošku riadiť, pán kolega. Poprosím, rešpektujme sa. Pán riaditeľ, skončil ste? Alebo teda odpovedajte ešte, až potrebujete, cítite potrebu. No nič, ja si preverím si situáciu, ja som len reagoval na to, že keby sa to bolo riešilo telefonicky, bol by som možno v tom okamihu išiel dole a neviem odpovedať. Minimálne ich preškolte tých ľudí, čo je komunálny odpad, čo je recyklovateľný odpad. Ešte hovorí stále pán riaditeľ, rešpektujme aj rokovací poriadok, lebo už mi to pripadá ako... Na trhu. Dobre, pán riaditeľ, preverte, informujte a eventuálne aj poinformujte, aké ste k tomu prijali opatrenia, poučiť ich, že pokiaľ nafrekventovali... Pán kolega! Ako, tak keď máte raz slovo, tak to povedzte celé naraz a vy diskutujete skutočne. Ja hovorím teraz pánovi riaditeľovi, keď ste skončil, tak ste skončil. Hovorím, čo má spraviť. Pán riaditeľ, prijaté opatrenia treba sa ozvať pánovi kolegovi s tým, že teda ako sa to stalo, ako je to vôbec možné a v prípade, že sa to bude opakovať, že vyjedete nejakú osobnú zodpovednosť. To je celé, pán riaditeľ. Ďakujem. Sme v bode rôzni.
Ďakujem pekne, pokiaľ sa nikto už nehlási do bodu rôzne. Ja vás teda chcem pozvať všetkých na vianočné trhy. Pani prednostka, viete povedať niečo bližšie, alebo pani vedúca? Môžem, takto cesto vás srdečne pozývam za mesto Žarnovica, aj teda za naše oddelenie kultúry, mládeže a športu a klientské centrum na vianočné trhy, ktoré budú ešte stále v takomto tradičnom štýle, na tradičnom mieste, a to je mestské trhovisko. Trhy nám začnú o 9 hodine už ráno, s tým, že kultúrny program nám začne 10.30, nám vystúpia žiaci našich škôl, škôlky, základnej umeleckej školy, centra voľného času, a prizvaný je aj detský folklórny súbor Brežanček a potom spevacký súbor Prameň, a pán Ištok potom už bude pokračovať do večera so svojou hudobnou produkciou. Moderovať to budeme v duchu zvykov a kultúrnych zvykov na Luciu, a teda tradícií, ktoré sa v tomto období zvykli v našom priestore vykonávať. A teda dúfam, že prídete trošku sa tak navnadiť na Vianoce, trošku si vychutnať tie vianočné pochutinky. Možno niektorí kúpite aj vianočné darčeky, ak ešte nemáte. Takže to bude také príjemné dopoludne, popoludne na našom trhovisku, na ktoré sa teda tešíme a vás pozývame. A bude to v piatok 13. Piatok 13. na Luciu, preto sme si dali my taký pracovný názov, že Luciíne vianočné trhy, ale tak to je len tak pre nás. Že chceli by sme to viesť v tom duchu, dokonca možno niektoré vystúpenia budú mať zakomponované niektoré zvyky s Luciou. Takže tešíme sa určite všetci, ktorí budeme mať čas, a ja osobne teda dúfam, že sa mi podarí prísť po dlhšej dobe na tieto trhy. Takže ďakujem pekne za pozvanie aj za prezentáciu. Sme v bode rôzne. Ja ešte teda, aby som vás mohol, tak vás pozvem na tradičného Silvestra. Neviem teda, tradičného myslím, že ako tradične na Silvestra, ale takisto neviem presnejšie, či pani vedúca tam nejak kreatívne niečo upravila, neupravila. Každopádne môžete so mnou zase počítať, ja tam budem určite a aj môžem čapovať. Takže chcete ešte niečo k Silvestru? Silvestru nie, len ešte stále ten tradičný ošat, aký mal aj minulý rok. Tam už sa nedalo veľmi do toho vstúpiť, takže zanecháme ho v tom čare a v tých oslavách toho Silvestra, čo k tomu patrí. A teda k tomu, že vás poprosím, aby ste nám rozlievali potom počas toho Silvestra, ako už máte zvykom. Dobre, ďakujem pekne. Sme ešte v rôzne, kolegyni, kolegovia, pokiaľ... Dobre, takže... Pekne vám ďakujem za účasť na dnešnom rokovaní, ktoré je teda už posledné v tomto roku. Ja vám chcem všetkým poďakovať za prácu, ktorú ste vykonali v prospech týchto obyvateľov v tomto roku, aj v mene svojom, aj v mene tých obyvateľov, pretože veľa vecí dobrých sa nám podarilo. A to je samozrejme aj veľkou zásluhou vašou, pretože vy o veciach, ktorých máte kompetenciu rozhodovať, keby ste nerozhodli tak, ako ste rozhodli, tie veci by sa nedali a nemohli realizovať. Takže aj vám všetkým a samozrejme aj riaditeľom, tam, kde máme zriaditeľskú pôsobnosť, všetkým prítomným, tu aj vedúcim, niektorí ešte teda úplne čerstvým, v niektorých prípadoch aj tým, ktoré už tu nie sú. Chcem poďakovať skutočne za všetku prácu, ktorá bola v prospech týchto ľudí v tomto roku spravená v našom zastupiteľstve a našimi zamestnancami. Takže ešte raz ďakujem. Želám vám samozrejme príjemné sviatky, pretože to sú najkrajšie sviatky v roku. Tak skutočne nech sú krásne tie Vianoce, nech prežijete nezabudnutelné chvíle s tými svojimi najbližšími, najmilšími. Jednoducho s tými, ktorí tie Vianoce chcete prežiť. Takže z mojej strany všetko. Ešte poprosíme kolegov poslancov a všetkých prítomných, aby ešte ostali. Po tejto formálnej časti by som vás ešte poprosil, keby sme chvíľku mohli zostať. Tí, ktorí môžete, z časových dôvodov nemáte niečo naorganizované mimo ešte dnes. Takže ešte raz ďakujem pekne a teším sa.
Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.